A práve Marius Šváč pak posielal auta. A první auta, ktorý Havel miel, to byl Renault 21, ktorý Havel miel, to byl portugalský auta. Tak on šiel do Pražský hrad z portugalské SPZ-ku Wow. na jeho auta. Tak to sú takové detaily a to je to, že je to niečo, ktoré spojuje zemi, ktorý som sa narodil, zemi, ktorý žijú,